Takže byť a či nebyť. No povedz, ale ešte predtým, než odpovieš, sám seba sa spýtaj. Ktorá je biela, ktorá čiera, kedy je deň a kedy noc, kde je ráj, kde je peklo, ako je dobre, ako zle, prečo áno, prečo nie, čo je začiatok, čo koniec, to som ja, to si ty. Ja teraz pýtam sa, byť či nebyť, byť či nebyť, nekonečná dilema. Presne tá, ktorá je tu odjak živá, prežíva aj naďalej v nás nájsť dôkaz. Sa raz za čas objaví hlas, ktorý zahalí ťa otázkou. A to je sieť, z ktorej cesty späť nie. Ty preto odpovedáš a podľa odpovede dostávaš karty a hráš. Smer si vyberáš, pričom priama a široká je cesta, končiaca peklom a úzka a kľukatá je tá, ktorá smeruje za svetlom. No a keďže ani minca nepadá na hranu, preto aj ty musí zvoliť svoju stranu, len tebou vytvorenú a tiež tebou zastávanú. Pretože každý z nás sám si je tu súdu zdrojcom, života tvorcom a myšlienok vládcom. Druhý môže ti byť radcom alebo zradcom, pretože tu každý má to svoje, no a väčšinu absolútne nezaujíma tvoje. To sú presne tie zdroje, kvôli ktorým život predstavuje neustále boje. A to nejsú iba moje paranoje, ale obrovské bludisko, východisko blízko. Ja neopustím boisko, pokým ty sám pravdu nespoznáš, neuznáš, že to čo rozdáš, daruješ, patrí ti viac ako všetko čo zoberieš, ale aj tak vždy len podľa seba vyberieš, sám dileme odpovieš. No a preto je svet presne taký, aký si ho vytvoríš. No a tak mal by si to už konečne začať chápať, oči si otvárať a od zaboru klad rozoznávať a ľudí od ľudí rozpoznávať. Keď tak učiníš, zistíš, že klopeš na dvere a pritom len ty sám máš kľúč. No tak sa vo viere daj po smere k vyššej sfére, s odvahou, s ktorou svetelný lúč vybere sa hrdo krutou temnotou v každej jednej diere, v každej jednej diere, v každej jednej diere. Ľudská myseľ ako to miesto nekonečných súbojov, opačných pólov, protikladov. Niekedy pod nadvládou kladov, ale pravdou je častá nadradenosť záporu. Človek ale dostal ten dar, aj ty si dostal ten dar a rozhoduješ na základe vlastného výberu, svojho vlastného výberu. Všetky myšlienky vytvárajú slova, no a slova podnecujú činy, nič na svete nedieje sa len tak bez príčiny. Všetky akcie dočkajú sa reakcie, no a všetci ľudia, čo súdia, sa raz prebudia a zistia, že bezcielne blúdia nekonečnou tmou a že život už prestal byť hrou, ríšou snov a stal sa ostrou odvetových činov a poslednou metou ich života.